Niekoľko tisíc vášnivých fanúšikov, 17 zápasov, tvrdé bitky a poriadne veľká show. Takto nejako v Žiline vyzeral 6. maj, kde po štvrtýkrát zavítal turnaj bojovníkov menom M-Fusion Live. No a práve to je téma na dnešnú debatu s mojím dnešným hosťom, ktorým je Robo Kajanek z miestneho Diamond Gymu. Robo, ahoj, vítaj štúdiu. Dobrý deň, pozdravujem. Tak skús nám možno tak na úvod povedať, množstvo fanúšikov alebo teda divákov nevie, čo si má predstaviť práve pod tým pojmom M-Fusion. Tak čo to je? M-Fusion Live je celosvetový projekt vlastne bojových športov, konkrétne kickboxu alebo teda po starom K1, ktorý je vysielaný po celom svete. Je to 20 turnajový kolotoč, ktorý jednotlivé kola sú po celom svete. Abu Dhabi, proste Holandsko, Belgicko, Portugalsko. Je tam asi 20 turnajov. Áno, 20 turnajov a medzi tými aj Žilina. Čo vlastne z čoho máme obrovskú radosť, že sa nám to každoročne podarí zorganizovať. Jasne, je to teda niečo ako možno v bojových športoch, ako futbalová liga majstrov? Určite by som to k tomu prirovnal. A ako sa teda podarilo takýto obrovský projekt sem dostať v podstate pred tými 4 rokmi? My sme už na scéne bojových športov nejaký ten rok, zhruba myslím 15 rokov organizujeme turnaje. A dlho sme už proste hľadali nejakú zmenu, potrebovali sme sa v niečom posunúť. A vzhľadom na to, že ja sa aj na tej scéne pohybujem aj aktívne ako rozhodca, takže nejaké tie kontakty sme mali. Poznal som toto vedenie, skúsil som im to navrhnuté 4 roky dozadu. Vyskúšali sme taký mini turnaj v rámci toho nášho gala večera na zimnom štadióne a vtedy nám to vyšlo na 100% a potom postupne krok za krokom sme posúvali tú spoluprácu ďalej a ďalej. Jasné. A čo všetko obnáša možno taká produkcia, pretože aj diváci majú možnosť vidieť zábery. Bola to naozaj veľká show. Koľko hodín človek spáva tesne pred organizáciou toho turnaja, alebo teda už jeho vyvrcholením? No, nespávam moc skoro vôbec, lebo bola to veľmi dôležitá vec pre nás to zorganizovať, aby to klaplo na 100%, lebo ten priamy prenos je veľmi, veľmi dôležitá vec v tomto meradle. Takže tá príprava jednotlivých tých častí od tej produkcie športovej, to bola proste ročná práca. A ako si možno spokojný s tým ročníkom? Po všetkých stránkach dostaneme sa aj k jednotlivým zápasom a teda práve účastníkom, bojovníkom teda z miestneho klubu z Diamondu, ale čo teda celkovo tak globálne, ak by si mal vyjadriť možno nejaký taký... Ja som spokojný nadmieru. V podstate vyšli nám všetky zápasy. Tá divácka kulisa bola perfektná, zase prišlo viacej ľudí ako naposledy. Takže ako som spomínal, ide to krok za krokom. Stále sa to snažíme niekam posunúť. Čo sa týka jednotlivých zápasov, mňa osobne to veľmi naplnilo. Každý jeden, či to bola výhra alebo prehra, dôležité je to odboxovať a proste robiť to maximum. Takže ja osobne, ja som za seba spokojný. Aké možno číslo, aký počet fanúšikov si našiel miesto teda na zimák? Zhruba okolo 3500 ľudí mohlo byť tento rok na zimnom štadióne. Ten štadión má už niečo za sebou, je to taká starúčka hala, v tomto smere si spokojný, alebo teda by si možno privítal niečo novšie v Žiline? No určite by som privítal, ale o tom je to umenie vedieť aj z ničoho urobiť niečo, takže ja ten štadión za tých 5 rokov už mám proste zmaknutý z každej stránky, viem tam vytvoriť tú atmosféru, je to proste celé to zázemie, takže dá sa pracovať aj s týmto, ako sťažovať sa, že niečo nejde, nemám. Tá ďal cesta nevedie. Jasné. Dá sa to vôbec užiť z pozície organizátora, ten samotný šport, tie zápasy, keďže asi zrejme nevieš, kde ti hlava stojí? Moc nie. Ono je najdôležitejšie, aby sa to rozbehlo. Keď už to začne proste bežať jednotlivé tie zápasy, tak od tej polovice už si to vieme trošku pozrieť, ale človek je stále v nejakom strese a niečo rieši. Takže asi tak. No, tá polovica turná, tam som si niečo pozrel. Bola tam 17 zápasov, turnaj bol rozdelený v podstate do takých troch častí, ak by sme mohli to rozmeniť na drobné aj z pozície Žilinčanov v tej úvodnej takej, dá sa povedať, že amatérskej časti. Kto sa ti tam tak nejako najviac pozdával, alebo vôbec čo tam dosiahli chalani? Áno, aj minulý rok sa nám osvedčil tento trojturnajový vlastne gala večer. V tej prvej časti dávame prednosť prevažne žilinským bojovníkom. Je to dôležité aj pre ich realizáciu, aj pre tú vlastne divackú návštevnosť. Mne sa tam páčil v podstate každý deň zápas, neriešim výhru, prehru. Dávame tam prednosť amatérskému boxu, lebo ten tu má obrovské zázemie za tie roky. Takže to je pre nás tiež jedna z priorít, nielen na tomto turnaji, ale aj na ostatných, ktoré organizujeme. Takže ja som rád, že my organizátori, respektíve M-Fusion Live ide v ústrety, že môžem si toto tam spraviť. Medzi talentmi v podstate sa ukázal Tomáš Pecko, ktorému zápas nevyšiel proti superovi, ktorý má také poľské meno, že Leonard Grudka, ale myslím, že to je Martinčan. Je to Martinčan.
Tento zápas sme postavili, bolo to také derby versus Žilina Martin. Tomáš to mal veľmi dobre rozbehnuté, ale proste tento šport je niekedy o malinkých chybách, prišla chyba a zápas skončil. V podstate, ak sa nemýlim, jediná žena za Žilinu súťažila, Alžbeta, alebo teda Andrea Totová, ako si spokojný s jej výkonom? Ktorá... No Andrea Totová mala veľmi ťažký zápas, bol to v podstate titulový zápas amatérskej ligy v tajskom boxe, kde sa vlastne vyprofilovala na druhé miesto. Jej superku sme poznali, vyskúšala to, aj prehra je prehra, takže ideme ďalej. Potom v tej hlavnej podstate časti M-Fusion sa ukázali dvaja naozaj skúsení borci, Tomáš Šenkýr a Minči Páleš. Práve Minči mal taký zvláštny zápas, pretože sa so svojím superom doťahoval v podstate už na piatkovom vážení. Prečo to takto bolo? Mal Maročana proti sebe? Tak marockí bojovníci sú týmto známi. Oni majú obrovské sebavedomie. V podstate, aj keď v zápase prehrávajú, oni si to nikdy neuznajú. Je to tá ich mentalita. O to sú trávejšie v tých fajtoch. Mňa teší, že Milan porazil tohto bojovníka, lebo osobne sme si ho vybrali. Mal obrovskú bilanciu, 57 zápasov a z toho len dve prehry. Takže cenný skalp. Ako hovoríš o tom výbere, ako práve možno prebieha ten výber bojovníkov na takúto akciu? Čo sa týka prvých dvoch častí, je to plno našej režii, tam si skladáme tie zápasy úplne sami. Tá hlavná časť M-Fusion Live je to taký televízny model, kde sú jasné stanovené pravidlá. Čiže 6 zápasov, z toho jeden ženský a jeden minimálne titulový. Uh-huh. Čo zase, ja opetujem M-Fusion Live, že v podstate som postavil celú jednu stranu Slovenska proti výberu M-Fusion. Jasné, vrcholom večera určite Vlado Moravčík, ktorý tu chodí v podstate, ako sa aj sám vyjadril, už asi 10 rokov, ako sa tebe pozdával a táto jeho ďalšia cesta za titulom, pretože už bol koľkatý v poradí, na tom sa nevieme zhodnúť. Úplne je to jednoduché, bol to 10. jeho titul v kariére a veľmi rád som, že v podstate my sme mu dali z našej organizácie tretí titul v Žiline. Hej. 3 roky dozadu to bol titul VFC a to je holandská organizácia. Minulý rok to bol čisto tajský titul. VMC, pardon. A tento rok to bol samotný titul M-Fusion Live. Vlado už, dá sa povedať, legenda. Je to legenda, ale ešte stále má chuť zapasiť a je to veľmi dobrá tvár pre bojové športy, kickbox, thaibox. Takže dúfam, že vydrží pri tom čo najdlhšie, aby sme potom vedeli tým ľuďom aj v rámci jeho ponúknuť tento šport, ktorý my prezentujeme. Tak Vlado je ostrieľaný mazák a veľmi dobrá tvár, možno aj do rádia, televízie, určite. Pretože naozaj v tých rozhovoroch pôsobil už veľmi, veľmi skúseným dojmom. Celá tá show, v podstate to dianie na štadióne sa odohrávalo v takej veľmi príjemnej kulise, kulise teda skoro až takej gala, ako aj my sme dnes trošku nahodení. Mm-hmm. Keď tak pozerám na tie naše outfity, tak čím si to možno ty vysvetľuješ, že predsa len človek ide na hokej, na futbal, tak tam možno tých aj vulgarizmov záznie oveľa viac a toto bolo naozaj také pokľudné a kultivované. Ja som už niekoľko rokov dozadu spomínal, že každú akciu, ktorú my robíme, či je to väčšia alebo konkrétne táto, snažíme sa smerovať ako športovo, tak aj spoločensky. Mm-hmm. Preto mňa aj teší fandenie ľudí, či to bolo v hľadisku alebo dole vo VIP zóne, že oceňovali tie jednotlivé výkony, neboli tam žiadne pokryky. O tom svedčí aj naša kultúra. Na toto má veľmi dobré referencie zo strany M-Fusion Live, ktoré vás keď robia v iných štátoch, tak tam bežne sa ľudia bijú v hľadisku a tak, akože u nás to je kultúra, to je obraz toho nášho štátu. Čiže ten potenciál je tu, budú sa sem Holandiania vrácať teda radi aj do ďalších rokov? Ja si myslím, že určite, lebo nechcem ešte predbiehať udalosti, ale visí nám vo vzduchu veľmi zaujímavý kontrakt pre Diamond Gym ako taký, aj pre nás, organizátorov mňa a Luboša Piláta, ktorý vlastne spolupracujeme už niekoľko rokov, ale to, čo skoro oznámim, je to veľmi zaujímavá vec. V podstate jedná sa o celý ten východný blok. Ešte sa možno vrátim k tej športovej časti, pretože sme vynechali veľmi dôležitú osobu, Luciu Krajčovič, ktorej to tiež nevyšlo ten zápas proti Američanke, napriek tomu, že mala výbornú formu, ktorú teda avizovala. Čo sa stalo? V podstate austrálska superka sa pripravovala na tento zápas 3 mesiace v Holandsku. Dala do toho všetko maximum, bolo to vidno aj v ringu. Tam už fakt hrajú detaily. Lucia malinko ťahala za kratší koniec. Jej superka bola presnejšia, bolo to fakt natesno. Na takýto zápas musí človek urobiť maximum. Jasné, je veľmi zaujímavé, že v podstate tie informácie sú trošku rozporuplné, pretože Semily Brownová je niekde uvedená Angličanka, ty hovoríš, že je Austrálčanka. Každopádne nás mrzí, že to nevyšlo hlavne Slovenke. Ak by sme možno sa mohli pozrieť na takú podstatu toho športu, a ty si to teraz načrtol, že máme veľmi kultivované publikum, ako už ľudia možno
vnímajú športovcov v podstate z tohto odvetvia, teda ako jednoduchých bitkárov, alebo už pomaličky si nachádzajú cestu aj na takéto podujatia a berú ich už ako naozaj športovcov? Určite si nachádzajú cestu na tieto podujatia. My sa snažíme to naše publikum učiť na tých našich zápasníkov, aj celkovo na bojové športy, proste, aby si oni vedeli vychutnať, využiť tú atmosféru, odniesli si tú emóciu, ktoré tieto športy dávajú. A veľmi ma teší, že vnímajú tých športovcov už ako športovcov a nejakou bitkárov. Hej, toho presne obrazom je Vlado Moravčík. Jasné. Čo chalani možno a čo máte za materiál, okrem teda už zmieňovaného Šeňa a podobne v Diamonde aktuálne? Veľký potenciál má Mišo Helbich, ktorý bol vlastne v časti kickboxing, ktorý na Enfusion Live ešte nepoznal premožiteľa. V ňom vidím ako obrovský potenciál, má 20 rokov, veľmi dynamický bojovník, rastie, študuje na vysokej škole, takže určite do budúcna on. A ešte máme nových talentov, ktorých proste ešte cibríme, ktorí ešte nemajú tú kvalitu, aby sa dostali na toto podujatie, musia prejsť krok za krokom na menších podujatiach. Čo vás možno v klube teraz tak nejak čaká v blízkej dobe? Tak čaká nás hlavne trénovanie, ešte zo pár zápasov do konca sezóny je a samozrejme máme v pláne aj zmenu, čo sa týka priestoru, lebo tá doba sa zmenila v podstate veľmi rýchlo, už tie pivničné telocvične nestačia, už sa treba proste prosunúť niekde inde, takže máme pripravený veľký projekt, čo sa týka telocvične. Všetko je v podstate v štádiu riešenia, plánovania a projekcie, takže určite budeme informovať. Čo sa týka možno organizácie ďalších podujatí, čo vás ešte čaká teda v tom roku 2017? V podstate v roku 2017 nás čaká koncom septembra taký mini turnaj v Žiline, voláme to Diamond Talents. Tam práve vyrastajú tí naši talenti, ale nielen z nášho klubu, ale celkovo dávame možnosť sa realizovať aj klubom zo Žiliny a okolia. Má to perfektnú divackú kulisu. Organizovali sme to prvýkrát na jar v marci. Prišlo veľa ľudí, zafandilo, chalani vyrastli, takže z toho mám radosť. Potom nás čaká 25.11. v Liptovskom Mikuláši, už také štvrté pokračovanie turnaja, ktorý má taký pracovný názvom Diamonds Fight Night, už štvrté pokračovanie. A tam máme na spadnutie kontrakt vlastne s ruskou organizáciou V5, ktorá chce do tohto vstúpiť a zase by sme tento turnaj posunuli niekde inde. Je to krásne prostredie Liptova, nádherná arena, takže určite treba prísť pozrieť. Čiže by prišli aj nejakí ruskí športovci? Áno, riešime to vlastne výber taký Slovensko versus Rusko. Je to všetko načrtnuté a verím tomu, že to vyjde. Nemajú chlapci z nich rešpekt? Predsa všelijaké fámy idú o Rusku a... Toto je obrovská výhoda týchto našich bojovníkov, ktorí sú na Slovensku, Žiline, alebo teda celkovo na Slovensku, tých špičkových, že dokážu v podstate držať krok s absolútnou špičkou. Jasné. Ak by sme možno že mali povedať, že štvrtý ročník, teda M-Fusion, posunul aj tých našich bojovníkov možno niekde do sveta, dá sa povedať, na prestížnejšie turnaje, tak kam? Tak napríklad, alebo... Určite veľmi dobre našlapnuté má Milan Paleš. Úplne perfektne, v podstate poporažal všetkých bojovníkov z toho kolotoča Enfusion Live. Má veľmi dve silné víťazstva v tom projekte ruskom V5, takže ako u neho určite čoskoro zmluva. Veľmi dobre sa vyprofiloval Martin Pacas z Liptovského Mikuláša. Je to jedna z najlepších ťažkých váh, ktoré na Slovensku máme. A v podstate priamo v Žiline podpísal štvoročný kontrakt s Enfusion Live, čo je v podstate v našich zemepisných šírkach nemá ešte asi nikto. Čo možno noví členovia, ak by k vám sa chcel niekto prihlásiť, teda aj z verejnosti, aké musí mať na to vôbec predpoklady? Prísť môže kdokoľvek. Proste začať cvičiť. Neviem, že každý musí byť zápasník. Veľa ľudí k nám chodí len relaxovať, že si vypne hlavu, zacvičí si a ide domov. Práve to bol prípad aj Lucie Krajčovič, ktorá je teda Bratislavčanka, ale hovorila, že k tomu športu ju dostal práve taká chuť spáliť nejakú kalóriu. Ano. Čiže nemusím byť nejaký ortodoxný bitkár, dá sa povedať, a mať v škole také nejaké incidenty možno, ale len tá chuť zašportovať si a spáliť možno niečo navyše. Ten záber tej verejnosti, ktoré nám chodí cvičiť, sú v podstate od 6 až do 60 rokov. Každý si tam nájde to svoje, nie každý musí zápasiť. Samozrejme, budeme radi, keď z toho sita sa vyprofiluje nejak Pálež alebo Šenkýr. To je samozrejme gro, ale je to otvorené verejnosti. Jasné. Robo, držím palce. Nech teda aj do budúcna
tá základňa nech narastá, lebo myslím si, že to je pre vás takisto veľmi podstatná a dôležitá vec a možno aj tým talentom, aby ste sa venovali tak úspešne ako doteraz. A som rád, že si si teda našiel čas a prišiel sem do nášho rajského štúdia v podstate. Takže ďakujem ešte raz. Takisto ďakujem za pozvanie a verím, že som to nie posledný krát a určite ešte pár slov o iných turnajoch, o bojových športoch a všeobecne o žilinskom boxe, kickboxe si povieme. Myslím, že ty lenivý teda nebudeš nejakým spôsobom v tomto úvodzovkách lenivý a že naozaj toho uvidíme z tvojej produkcie ešte veľmi veľa. Držím palce. Priatelia, rovnako ďakujem veľmi vám, že ste nás dnes sledovali, že ste takto trošku s nami zavítali do sveta naozaj kickboxu a bojových umení. O týždeň sme tu opäť s ďalšou športovou diskusiou. Ďakujeme krásne. Dovidenia.